Vítajte opäť pri sledovaní relácie Neďaleko blízko alebo na potulkách 603 u našich rakúskych susedov. Dnešné putovanie začíname v rakúskej dedinke Berg, ktorú poznáme ešte z čias socializmu, pretože tak sa volal aj náš hlavný hraničný priechod, naša jediná brána na západ. A prečo práve tu? Pretože tu za mnou za parkoviskom sa nachádza cestička, ktorá nás zavedie na krásnu panoramatickú výhľadňu s názvom Königswarte. Ale ešte predtým vám na mape ukážem, kadiaľ dnes pôjdeme. Takže začíname, ako som už uviedol, v Bergu, len 2 km od slovenskej hranice. Po potulkách miestnou prírodou sa opäť Tatrou vyberieme smerom na Prellenkirchen, kde sa zastavíme vo vínnych pivničkách. Ďalej smerom na Hunsheim navštívime miestny aeroklub, no a zo samotného Hunsheimu sa vydáme do Rimanmi presláveného Bad Deutsch-Altenburgu, kde si pozrieme Rímske múzeum. Celá trasa má asi 30 kilometrov. Ale teraz už pešo na spomínanú rozhľadňu. Na kopec to trvá asi 40 minút, ale cesta z drvených kamienkov je rovná ako asfaltka. To, že v kuse treba šľapať nahor, môže človeku z mesta spôsobovať miernu zádychčivosť a nadmerné potenie, ale ja som sa ponáhľal stihnúť slniečko na rozhľadni kvôli pekným záberom. Novembrové počasie je totiž tohto roku premenlivejšie ako v apríli. Na rýchle tempo pre nezvyknutých má však táto trasa tiež svoje riešenie. Lavičky na oddych sú vzdialené každých 500 metrov. A tak má mestský človek možnosť si sadnúť, vyzliec spotený sveter a svoj turistický výkon si každú chvíľu nerušene a adekvátne uvedomovať. Prekvapenie čaká na kopci, že by vesmírne stredisko. Podľa počtu satelitov a ich veľkosti by si to človek mohol myslieť. Tie satelity tu boli už za socializmu a povrávalo sa, že ich hlavnou úlohou bolo šíriť vysielanie ORF do socialistickej Bratislavy. Či je to pravda, to neviem dodnes. Každopádne ich tu odvtedy zo pár pribudlo. A pred niekoľkými rokmi aj naša pozorovateľňa, ktorá stojí hneď vedľa. Tak hor sa nahor. 10 schodov krát 4 strany krát 4 poschodia, ak rátam správne, tak je tých schodov 160. Na druhom poschodí začína fúkať vietor, na treťom severák a na najvyššom si obliekam späť sveter a bundu. Výhľad tu hore dnes nestojí za veľa a tak si povedzme aspoň niečo o tejto v preklade kráľovskej výhliadke. Kopec Königswarte slúžil kedysi uhorským kráľom a veliteľom ich vojsk ako strategická pozorovateľňa. V kronikách sa píše, že sa tu v roku 1189 zastavil cisár Friedrich Barbarossa a prvý uhorský kráľ Maximilián, ktorý bol mimochodom korunovaný v Bratislave, sa tu tešil výhľadu v roku 1563. No a v roku 1805 si to sem vyšľapal aj sám Napoleon Bonaparte. Ostáva len dúfať, že títo panovníci mali výhľad jasnejší ako my dnes. Tam niekde je Devín, tam je Mlynská dolina a tam v diaľke tuším aj Bratislavský hrad. Ale stop, čo som to zahliadol, to je predsa tá väža, ktorá trčí z kopca a ktorú ako prvú zočí každý, kto prechádza hraničným priechodom Petržalka Berg. No, keď už som tu, bola by škoda si ju konečne po tých rokoch neísť pozrieť zblízka. A tak hola hej, 160 schodov dolu, smerom z kopca to už predsa nie je žiadna námaha. Tabuľa pod rozhľadňou ukazuje 20 minút na hrad menom Pottenburg. Že by to bola moja väža? Nič iné tu nie je a tak sa vyberám po červenej značke. Hneď za krikmi ma však čaká obora, čiže plot, cezeň rebrík a pri ňom tabuľa s nápisom Pozor, divé svine sú nebezpečné. Celý kopec Königswarte od Bergu až po Wolfstal je vo vnútri oplotený ako rezervácia pre divú zver. Vstup dovnútra je zabezpečený práve rebríkmi, ale je aj na vlastné riziko. Ja len dúfam, že diviaky sa pred kamerou hanbia. Cesta na Pottenburg vedie najskôr po asfaltke, na ktorú majú prístup len technici satelitného centra, ale o chvíľu sa ostro stáča do hustého lesa. Oznam o diviakoch urobil svoje a tak na cestičke nemyslím na nič iné, len či rodinku divých sviniek stretnem alebo nie. Našťastie sa naše cesty neskrížili a mňa po necelej polhodinke čaká ďalšie prekvapenie. Horkýže väža, vedie to skutočný hrad, vstupná brána, nádvorie a do neba sa týčiace kamenné múry. Pottenburg dal začiatkom tisícročia, presnejšie okolo roku 1050, postaviť gróf Potto z Pottensteinu v Hornom Bavorsku. Mal slúžiť ako pevnosť proti maďarským nájazdom. Maďarom odolal, ale v roku 1529 ho veľmi poškodili Turci. Postupne pevnosť opustili všetci obyvatelia a začala chátrať. Hradu dominuje 30-metrová kamenná väža, do ktorej sa dá dostať. Na prízemí je miestnosť s gotickou klenbou s lomeným oblúkom. V múroch sú zúžené strielne a na vyššie poschodia vedie kamenné schodisko. Atmosféra zarastených, ale veľmi zachovalých múrov je magická, najmä ak ste tu sami a v myšlienkach sa prenášate do stredovekých čias a predstavujete si, ako sa tu asi žilo. Kopec nebol zarastený, prešporok bol za ťažko prekonateľným Dunajom, rytieri tu museli znášať chlad aj hlad,
Nie ako dnes, za 10 minút ste pohodlne doma vo svojom paneláku. Ale nie, my sa ešte domov nevraciame. Ideme späť do dedinky Berg, kde nás čaká naša Tatra a opäť slniečko. A to je dobre, pretože ďalšia zastávka sú prelenkirchenské vínne pivničky. Z dedinky Berg pokračujeme ďalej za slnkom. Napravo nás lemujú oranžové vinice, naľavo veterné vrtule. Prechádzame cez dedinku Edelštál a hneď za ňou, za zakrutou v kopci, nás čaká šík malebných malých domčekov. Tatra opäť vzbudzuje obdiv, aj keď sme to skoro zapichli do bicyklov. Vínna ulička Prelenkirchen patrí k nedalekej dedinke rovnakého mena. Tieto malé domčeky tu stoja už niekoľko storočí. Už v 18. ich tu bolo viac ako 50. V ich vnútri dozrieva víno z okolitých vrškov vinárskeho regiónu Carnuntum, ktorý je charakterizovaný skalnatými stepmi, suchou trávou a suchým panónskym podnebím. Taká klíma je pre vinice ideálna. Systém funguje nasledovne. Spoločensky aktívnych je tu asi 10 vinárov a tí si delia viechový harmonogram. Jednoduchšie povedané, každý týždeň od soboty do piatku má pivničku pre verejnosť otvorenú niekto iný. Bolo by to naozaj antihospodárne a priam do krachu vedúce, keby mali stále otvorené všetci. Takto si rok dopredu naplánujú, kto bude mať kedy službu, dajú vytlačiť kalendár a je to. My sme natrafili na pivnicu Johana Brandla a predstavte si, čo nám povedal. Vraj polovica jeho zákazníkov sú Slováci. No, nečudo, keď si za ženu zobral dievča zo Slovenska. Ako nám prezradil, pivnicu a samozrejme aj vinice vlastní jeho rodina viac ako 100 rokov. Pestuje zelený veltín a modrú frankovku a otváracie hodiny na ňo vychádzajú každý 5. týždeň. Sezóna tu je od začiatku januára do 20. decembra a teda sa takmer nikdy nestane, že by ste našli všetky pivnice zatvorené. Kým slovenskí cyklisti a študenti popíjajú vínko na lavičkách, vo vnútri sa jedlom a zlatým mokom posilňujú členovia turistického klubu z Heimburgu. Gesund bleiben, zostať zdravý, je ich turistické heslo a vidno, že sa ho držia v každom smere. Ani Dunčo nezostal po túre z Heimburgu vyhľadovaný. Ja som si víno ako šofér musel odpustiť, ale samozrejme, že 2 fľašky putovali do kufra Tatrovky a tá s nimi opäť ďalej po Hradskej. So 603 spolu prechádzame materskú dedinu Prelenkirchen a nasledujeme červené tabule s označením vinárskeho regiónu Carnuntum. Nasmerované máme do Hunsheimu, čo je dedinka pod kopcom Spitzenberg. A Spitzenberg je aj názov športového letiska, ktoré tu funguje už 90 rokov. Častokrát, keď som chodil okolo, som videl nad týmto kopcom krúžiť paraglidistov, ale aj vetrone. A tak sa zastavujem u Ikara, ktorý vstyčuje svoje krídla k oblohe. Páni piloti amatéri práve otvárajú svoj hangár. Tiež doteraz čakali, ako to dopadne s počasím. Obloha je však jasná a ich železné vtáky sa dnes budú na modrom nebi krásne blízkať. Spitzenberg je kolískou rakúskeho plachtenia. Prvé lety sa tu uskutočnili už v roku 1924 a o 10 rokov neskôr tu otvorili leteckú školu, vraví Wolfgang Oppelmayr, vedúci leteckého klubu. Hovorí, že vďaka Dunaju a týmto pahorkom, ktoré sú prvými kopčekmi Karpát, je pohľad z hora naozaj očarujúci. A prezradil nám aj zo pár zaujímavostí z histórie. Tak voľakedy, keď ešte nepoznali vysielačky, sa väža dorozumievala s pilotmi pomocou vlajok. A o ťahaní vetroňov na nebo pomocou motorových lietadiel v minulosti tiež nechyrovali. Hore na kopci natiahli silní muži na obrovský prak gumené lano, doňho zahákli lietadlo a vystrelili ho na oblohu ako cvok z gumipušky. Nuž, to iste nebolo nič pre padavky. Pán Wolfgang mi ukázal aj hangár so starými vetroňmi, dokonca tam bola jeden drevený z 20. rokov. A posťažoval sa, že záujemcov o tento krásny šport je čoraz menej. Ikarové túžby dnes u mladých chlapcov nahrádza PlayStation a krásne lietadlá musia udržiavať v chode ich starí otcovia. Ďakujeme za prehliadku, pán Wolfgang, a kto vie, možno po zhliadnutí tejto relácie si k vám nájdu cestu mladí dobrodruhovia zo Slovenska. A ešte jeden tip, aj tu je recepčná Slovenka, volá sa Katarína, takže jazykových problémov sa báť netreba. Pán Wolfgang nám prezradil aj to, že je z Hunsheimu, čo je dedinka tiahnúca sa do kopca hneď za letiskom. Mňa v nej zaujalo hospodárstvo, ktoré sa nachádza na jej samom konci. Je to síce obyčajný majer, ale tie múry by mu mohol závidieť hodzaký hrad. A navyše, vo vnútri nie je žiadny palác, ale opäť vysoká väža. A tu je historka, ktorú nám pán Oppelmayr prezradil. Na tomto hospodárstve sa v minulosti sústreďovala úroda z okolitého kraja a preto bolo často terčom vpádov Turkov. V
V snahe zachrániť si svoje životy obyvatelia Hunsheimu vybudovali túto väžu, ktorá však nemá žiadne dvere. Vliesť do nej sa dalo len po vysokom rebríku zhora, potom sa rebrík vytiahol a ľudia čakali, kým Turci nezmizli. Taký dlhý rebrík sa Turkom asi stavať nechcelo, tak zobrali len úrodu a miestnych nechali vo veži na pokoji. Touto peknou historkou sa s Hunsheimom lúčime, aby sme sa vydali do našej ďalšej destinácie, a to je mestečko pri Dunaji Bad Deutsch-Altenburg. Altenburg bol voľakedy akýmsi sesterským mestečkom Mošor-Maďarováru. Najskôr sa obe mestá volali v preklade iba Starý hrad. Potom na ich rozlíšenie sa pred názov pridal v Uhorsku Maďar a v Rakúsku Deutsch. No a keďže v Deutsch-Altenburgu boli už v čase Rimanov sírové kúpele, doplnili jeho názov až na Bad Deutsch-Altenburg. Toto mestečko je len na skok od Heimburgu a ja mám na ňom najradšej jeho dunajské nábrežie. Človek sa tu cíti ako pri mori. Z riekou sa tu kontaktujú mladí aj starí, každý po svojom. Veľký park vedúci do centra je okrášlený fragmentami rímskej architektúry a tak pri prechádzke v ňom aj neznalec histórie pochopí, že sa nachádza na výnimočnom mieste. Dokonca v ňom môžete stretnúť na vychádzke aj mačku s veveričím chvostom. Túto oblasť južne od Dunaja osídlili Rimania pred 2000 rokmi. Bola to hranica ich veľkej ríše. Preto sa sem sústreďovala pozornosť archeológov už v 19. storočí. Pozrite to dunajské rameno, ako som sa záberom presne trafil do starej pohľadnice. V roku 1885 sa spoločnosť priateľov Carnunta rozhodla vybudovať v Altenburgu múzeum, určené na sústredenie nálezov z tejto oblasti. Budovu, postavenú v štýle rímskej vily, otvoril v roku 1904 sám cisár František Jozef, ktorého socha sa nachádza na konci parku pred vchodom do múzea. Dnes sa múzeum Carnuntinum môže pochváliť predmetmi zo 400-ročného rímskeho osídlenia Carnunta. Od starých gombíkov cez 2000-ročné lyžičky, ale môžete tu nájsť aj mramorovú sošku, ktorá 2000 ročia ležala na dne jednej studne. Na toto veľké múzeum si treba dopriať naozaj dostatok času, aby si človek mohol všetko pekne prečítať, a samozrejme, že aj v slovenčine. No a kto má rád modernejšiu históriu, napríklad barok, ten s nami môže na budúce prebrodiť Dunaj do 10 km vzdialeného Schlosshofu. Slnečné počasie nám síce nevydržalo až do konca, ale to vôbec nevadí, pretože sme za tento krásny deň stihli toho až. No a na budúce sa s našou 603 vyberieme smerom na sever do oblasti Marchfeld, čiže na Moravské polia. Dovidenia opäť o 2 týždne.